V roku 2027 tu môžeme mať super modernú obrovskú nemocnicu. Ako náhle zistíme, že tam je problém s kvalitou, musíme obetovať naše ambície, kedy to dostávame. Po druhé som sa pýtal, že či narazili na nejaké prekážky, nič špeciálne sa zatiaľ neobjavilo. Došlo k poskytnutiu veľmi nekvalitnej práce, Nie sú tu žiadne nejaké špeciálne prekvapenia, ktorá je až taká, že ohrozuje statiku a stabilitu samotnej stavby. preto nie je pochybností, že projekt bude ďalej nasledovať. My nevieme odhadnúť rozsah škôd. Údaje, ktoré som obdržal na odbornom stretnutí, potvrdzujú, že sa ide podľa plánu. Môže dôjsť k zrušeniu zmluvy, môže dôjsť k nejakým nahradeniam. Táto stavba, na ktorej nám mimoriadne záleží, ide presne podľa plánu. Buď obnovíme opäť tú stavbu v tejto podobe, alebo v zmenenej podobe, alebo úplne na novo. Po tejto vláde musia zostať zdravotnícke zariadenia. Je dosť možné, že môže byť znova vyhlásená súťaž.